Vítam ťa pri hypnoterapii na úplné skončenie s fajčením. V hypnoterapii si plne vedomý všetkého, čo hovorím a čo sa bude diať. Čo iba ustúpi do úzadia, je tvoja vedomá myseľ, aby sme sa k tej podvedomej vedeli dostať rýchlejšie a ľahšie. Budeš mať plnú kontrolu nad všetkým. Všetko budeš počuť a uvedomovať si. Možno upadneš trochu do stavu, kedy sa ti bude zdať, že zaspávaš. Vôbec si z toho nič nerob. Je to prirodzený stav relaxácie, kedy sa tvoja myseľ nebráni pozitívnym tvrdeniam. Tak začneme. Daj si ruky vedľa tela a nohy voľne vedľa seba. A môžeš zatvoriť oči. To, čo je pri fajčení dôležité, je uvedomiť si, že tvoje telo prechádza veľkými zmenami a je dobré ho pri tom čo najviac podporiť. Doporučujem, aby si obmedzil kofeín a alkohol. Toto ti pomôže veľmi zminimalizovať spúšťače, ktoré pri fajčení pociťuješ. Tiež doporučujem piť veľa vody, ktorá z tela odplaví stopy nikotínu a iných toxických látok. Keď sa z tvojho tela vyplaví nikotín úplne, hladina cukru sa môže dosť znížiť a niekedy si to telo zamení za potrebu nikotínu. Aby si tomuto zabránil, pridaj do stravy sladké ovocie, aby tvoje telo malo dostatok zdravých cukrov. Tiež doporučujem brať vitamín B12. Dobrá správa je, že potom, ako nefajčíš 4 dni, všetok nikotín je preč z tvojho tela. Po 10 dňoch sa začneš cítiť naozaj oveľa lepšie, pretože tvoja plúcna kapacita sa zvýši skoro o 1/3. Hladina kyslíka v tvojich bunkách bude naspäť v normále. A všetky zbytkové toxíny z fajčenia budú úplne vyplavené z tvojho tela. A ako čas bude plynúť, všetky zdravotné riziká súvisiace s fajčením sa budú dramaticky znižovať. Pravdou je, že ak sa rozhodneš, že chceš prestať s fajčením navždy, proste to urobíš. Už nebudeš robiť to, že prestaneš na jeden deň a budeš hľadať výhovorky, aby si začal znovu. Keď využiješ silu tvojej mysle, aby sa zamerala na to, že si nefajčiar, stane sa to tvojou realitou a uvoľníš sa z tohto zvyku, ktorý ťa navždy ovládal. Teraz sa sústreď na to, ako dýcháš. Keď sa nadýchneš, nadýchuješ sa do tvojho brucha a pomaly vydýchneš. Dýcháš nosom a vydychuješ ústami. Vytváraš tak cyklické dýchanie. A teraz, keď sa nadýchneš, chcem, aby si zadržal dých na 3 sekundy. 1, 2, 3. A teraz počítaj do 5, ako budeš pomaly vydychovať. 4, 3, 2, 1. Tento dých ťa bude postupne ešte viac uvoľňovať a uvoľňovať. Znova nádych, na chvíľu ho zadrž a pomaly uvoľnený výdych. Keď budeš pripravený, tak sa do toho pustíme. 1, 2, 3. Teraz si tam. Tvoja myseľ je veľmi tichá a pokojná. Môžeš ísť ešte oveľa hlbšie. Cítiš sa v bezpečí a úplne pokojný. Ešte viac sa ponáraš do svojho vnútra. Si úplne zrelaxovaný. Keď si dovolíš uvoľniť sa ešte viac, ako si doteraz dokázal predstaviť,
Chcem, aby si predstavil, ako vyzerá tvoj život o 1 rok od teraz. Prenes sa do tvojej budúcnosti a uvidíš tam, ako už rok nefajčíš. A uvedomíš si, ako veľmi dobre sa cítiš a ako super vyzeráš. A keď si teraz úplne oslobodený od toho smrdiaceho zvyku a tvoje plúca sú úplne zregenerované, cítiš sa vynikajúco. Cítiš sa zdravo. Páči sa ti byť zdravý a vyzerať a cítiť sa dobre. Máš viac energie a kvalita tvojho života sa výrazne zlepšila. Pretože si zistil, že vieš zobrať život do svojich rúk. A prinieslo to aj iné, lepšie aspekty do tvojho života. Si oveľa pozitívnejší v tvojom myslení a chcem, aby si tento obraz uložil do svojej mysle a aby si ho urobil čo najviac reálnym a jasným. Chcem, aby si použil všetky svoje zmysly, aby si sa videl, ako vyžaruješ zdravie a vitalitu. Užívaš si všetky tieto výnimočné odmeny, ktoré vyplývajú z toho, že si nefajčiar. Precíť, ako dýcháš uvoľnene a ľahko, s celou tvojou kapacitou plúc. Precíť ten čerstvý vzduch, ktorý sa každým dýchom presúva do tvojich plúc. Predstav si úplne jasne, že cítiš, že si toto svoje víťazstvo nefajčenia 1 rok užívaš úplne naplno. Precíť to a natiahni to do všetkých tvojich buniek. Teraz chvíľu počkám, aby si tento moment úplne vychutnal. Ponáraš sa hlbšie a hlbšie do svojho podvedomia. Hlbšie a hlbšie. Hlbšie a hlbšie. Hlbšie a hlbšie. Cítiš sa inšpirovaný a motivovaný. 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 A ako sa ponáraš ešte hlbšie do tvojho podvedomia, môžeš mať pocit, že si neuvedomuješ svoje telo, ako keby si sa vznášal. Vznášal sa v úplnej uvoľnenosti a relaxácii. Si úplne vedomý tvojej podvedomej časti, ktorá drží kľúč k tomu, čo chceš dosiahnuť v tvojom živote. A ako sa posúvaš ešte hlbšie, tak budeš reagovať na môj hlas na podvedomej úrovni, aj keď upadneš do spánku. Upadáš do hlbokého spánku. Upadáš do hlbokého spánku. Upadáš do hlbokého spánku. Upadáš do hlbokého spánku. Toto ale nie je taký spánok ako v noci. V tomto spánku budeš stále počuť môj hlas a všetky pozitívne slová budú upadať ešte hlbšie do tvojej podvedomej mysle. Toto bude mať na teba veľmi hlboký a trvajúci účinok. Teraz napočítam do 3. A keď napočítam do 3, tvoja myseľ bude ešte viac uvoľnená a pokojná. Ty sa posunieš ešte nižšie do úplného zrelaxovania a uvoľnenia.
si uvoľnený ešte oveľa viac, ako si dokázal kedykoľvek predtým predstaviť. Si pripravený. 1, 2, 3. Si teraz tam. Tvoja podvedomá myseľ je uvoľnená a otvorená prijímať pozitívne tvrdenia. A ty rozumieš úplne jasne, že si úplne oslobodený od fajčenia. Teraz navždy ukončuješ zvyk fajčenia. Teraz už si nefajčiar a budeš už navždy nefajčiar. A keď uvidíš niekoho iného fajčiť, budeš mať silný pocit uspokojenia, že ty si nefajčiar a dokázal si prerušiť zvyk fajčenia. Ak ti ktokoľvek ponúkne cigaretu, odpovedáš mu: ďakujem, ja nefajčím. Opakuj si teraz v duchu: ja nefajčím. Ja nefajčím. Ja nefajčím. Ja nefajčím. Ja nefajčím. Vždy, keď povieš ja nefajčím, tvoje odhodlanie nefajčiť bude rásť a zväčšovať sa. Teraz navrhnem tvojej podvedomej mysli, že nebudeš mať žiadnu chuť ani túžbu fajčiť. Kdekoľvek si, nemáš žiadnu chuť a ani túžbu fajčiť. Fajčenie pre teba neznamená nič. Cítiš sa veľmi odslobodený od toho, že fajčenie už nie je súčasťou tvojho života. Si na seba veľmi hrdý za to, že si sa zbavil tohto zvyku. Chcem, aby si so mnou v duchu opakoval nasledujúce tvrdenia. Budeš ich opakovať s absolútnou istotou a predstavíš si, ako každá bunka v tvojom tele opakuje tieto tvrdenia a absolútne im verí. Opakuj po mne v duchu. Milujem, že som oslobodený od fajčenia. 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 Som nefajčiar navždy. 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 Cigaretový dym je mi odporný. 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 Milujem byť zdravý. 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 Ako nefajčiar sa vyrovnáš oveľa ľahšie so životnými situáciami. Dýchaš čisto, slobodne a z plných plúc. Akýkoľvek problém vieš vyriešiť úplne v pohode a s akýmikoľvek problémami, ktoré prídu do tvojho života, sa vysporiadaš s ľahkosťou a v pohode. Ako nefajčiar, tvoja psychika bude viac spokojná a vyrovnaná. A v záťažových situáciách budeš reagovať pokojnejšie a uvoľnenejšie. Ako čas bude plynúť a tvoje telo sa úplne prečistí, budeš sa cítiť zdravšie vo všetkých oblastiach tvojho života a budeš motivovaný sa o seba starať. Odteraz budeš vidieť akýkoľvek problém, ktorý sa objaví v tvojom živote ako príležitosť. Každú ťažkosť ako test, ktorý môžeš zvládnuť a prekonať. A keďže teraz si nefajčiar a budeš ním už navždy,
tak vieš, že pre čokoľvek sa rozhodneš, tak to dokážeš. Teraz sa pomaly budeme vrácať späť. Budem rátať do 10 a s každým vypovedaným číslom budeš viac a viac prebudený. A keď poviem číslo 10, budeš plne pri vedomí. Celá tvoja bytosť bude plne prítomná, okrem tej, ktorá predtým fajčila. Zobudíš sa v plnej sile, zrelaxovaný a plný optimizmu do budúcnosti. A budeš sa tešiť na nový, zdravší život. Na číslo 8 otvoríš oči a na číslo 10 budeš plne prítomný. Akýkoľvek pocit únavy ťa opustí a zobudíš sa s vynikajúcim pocitom naplnenia. Takže si pripravený. 1, 2, 3. Začínaš sa zobúdzať. 4, 5, 6. Zobúdzaš sa. 7, 8. Otváraš oči. Otvor oči teraz. 9, 10. Si plne pri vedomí. Si plne pri vedomí. Ako budeš ešte chvíľu počúvať hudbu, budú sa v tebe ukotvovať presvedčenia, že si nefajčiar a odporúčam ti, aby si počúval túto nahrávku na dennej báze. Bude ti to pomáhať, aby si zostal nefajčiarom navždy. Prajem ti všetko dobré.